Druhá hodina. Šachová historie. Tak, jsem velmi rád, že dnes máme dostatok času na zkoušanie. Jistě jste rádi aj vy, žiaci, však Oliver Koláčik, však. No, ty jsi přišel na Slovensko z Islandu, tak. Oliver, víš, kdo je tam pochovaný? Vikingovia, inuiti, sněhuliaci, zmrznutá velryba. A Bobby Fischer. Ano, to jsem myslel těž, ale jsem to trošku nedomyslel. Nedomyslel, já jsem těž myslel, že ti dám trojku, ale teraz, keď jsem to domyslel, mi vychádza peťka. Dobře, tak kdo jde k tabuli? Dobré, Richard Hadal by mohl ísť. Nech sa páči, Richard. Tak, ty nám povieš, čo vieš všetko o Petersen. No, bol to dobrý šachista. No jasné, golfista to nebol. Aký bol národnosti? Žil v Sovětském zveze, že by Rus. Bol to Arménec, narodil sa v 20. storočí, viac tej druhej polovici 20. storočia. V roku 1963. A teraz si spomínam, prezývali ho železný tigrán, on tak viac posiloval a tak prostě robil veľa klikov a bol uším raz aj na Spartan Race, ale tam sa až tak neumiestnil. Nie, železný tigrán ho prezývali preto, lebo ho bolo ťažké zlomiť, poraziť. Šachu, Hadala, vy si na ňu ani neškrtol. Máte pravdu, áno, on naozaj bol mimoriadný a bol veľmi kvalitný. To sa mi niekdy tiež niekde objavuje, že kvalitný. Naozaj kvalitný? Kvalitný? Nie náhodou, že často obetoval kvalitu? On se tak jakože kvalitně se obetoval za druhých a... Takže ty nevíš, co to je obetovat kvalitu. Do cukcvánku! Aby byly dovolené fyzické tresty, aby se ti takhle jednu vežou po hlave. Obetovat kvalitu, to je, keď se obetuje veža a získáš za to strelca, alebo a ztratíš. Teda už si mám celého poprieklo. Vie by to niekto z vás vysvetliť? Áno. Áno? Neviete, vy neviete vôbec.